Trnava má nového arcibiskupa. Stal sa ním 61-ročný Ján Oroš, ktorý dovtedy vykonával funkciu pomocného biskupa. Trnavská arcidiecéza uviedla nového arcibiskupa do úradu slávnostnou bohoslužbou v katedrále svätého Jána Krstiteľa. Slávnosť vysvetenia sa začala liturgickým sprievodom z arcibiskupského úradu do katedrály. Jeho účastníci museli prejsť po transparent s textom Navždy náš arcibiskup. Nového arcibiskupa uviedol do úradu bratislavský arcibiskup metropolita Stanislav Zvolenský. Po všetky veky vekov. Na tlačovej konferencii sa Ján Oroš vyjadril aj o nových plánoch. Bude pokračovať v projektoch, ktoré úspešne rozbehol jeho predchodca. Určite áno, určite. Pokračujeme aj ten projekt Galéria. To nebola len reštaurácia, ale aj výstavná sieň. My dokonca po ukončení opravy, generálnej opravy tejto budovy Stefánea rozmýšľame z tej celej budovy urobiť múzeum. Svoje poslanie vidí v pomoci chudobným, pričom chudobu vníma nie len v materiálnej forme, ale predovšetkým v morálnom úpadku. Po tejto ceste by som chcel kráčať, teda hľadať tých chudobných, ktorí majú záujem, ktorí dokážu sa otvoriť pre Krista. Arcibiskupa už máme, nepotrebujeme dvoch. Aj s takýmito názormi sa prezentovali niektorí veriaci. Tieň kauzy Roberta Bezáka bolo cítiť i z anketových odpovedí náhodných okoloidúcich. Viete, že dnes bol do funkcie uvedený nový arcibiskup? Niečo som o tom čítala, áno. Ileš alebo... Oroš. Oroš. Ja nie som veriaca. Ja môžem povedať len názor ako obyčajného človeka. Ale bola by som radšej, keby to bol pán Bezák. Nie. Som prekvapená, že to bolo predčasne zvolené, pokiaľ bol pán arcibiskup definitívne z dôvodov nejakých odvolaný. Stanislava Borisová, Západoslovenská televízia.